stredu 24. októbra žila základná cirkevná škola Žofie Bosniakovej športovým duchom. Naši najmenší žiačikovia, prváčikovia sa zapojili do testovania žiakov, ktoré prebiehalo za účelom zistenia pohybových predpokladov žiakov prvých ročníkov. Žiaci sa zapojili do 8 športových aktivít. Bolo to napríklad skok do diaľky z miesta, vlajková naháňačka, opakovaná zostáva s tyčou, set, ľah, kotúľanie, troch lôpt, čonkový beh 4x na 10 metrov, viacstupňový vytrvalostný beh na 20 metrov. Žiaci sa zo športových aktivít veľmi tešili, boli celí zapálení do jednotlivých športových disciplín. Po 4 hodinách súťaženia, cvičenia sa vôbec necítili unavení, tešili sa z toho. Práve naopak, pýtali sa, kedy ešte budeme súťažiť, ešte by sme chceli takéto podobné aktivity. Boli veľmi nadšení a chceli pokračovať ďalej. Teraz. Oh!
Na záver by som chcela poďakovať všetkým žiakom, ktorí sa aktívne zapájali do tohto testovania, ale aj všetkým pedagogom, vyučujúcim, ktorí pomohli pri realizácii tohto programu telesnej výchovy.